čať, tu je Peťo, a.k.a. Paťo, určite vám chýbal Jano tak ako mne, tak poďme s ním na ďalší tréning. Čau. Čauko. Si mi chýbal. No. Čo dnes cvičíme? Po kokot mŕtvych ťahov. Koľko? Po kokot. Takže začína nám 10x5 na mŕtve ťahy, čo znamená 10 sérií po 5 opakovaní. Pôjdem to s 90, niektorí ste sa pýtali, že s koľkatkami cvičím. Toto dávam s 90, normálne chodím tak zo 100 desinov na pracovné série, ale keďže je to 10 sérií, tak troška menšia váha. Určite si niektorí pamätáte, ako naposledy, keď som išiel 10x10, jak to dopadlo. Skurvené minútové pauzy. Piče. Tak uvidíme, čo dnes. Prvú som zhotol jak nič, úplná delikatesa. Druhá séria, úplná rozprávočka. Pohoda? Furt to ide pomerne dobre. No, štvrtá. Ešte ide. Sa to dostáva do toho štádia, keď prestáva mať úplne úsmev na tvári. 6. séria za nami a už sa dostavujú ťažkosti s dýchom mierne. Spotený som jak sviňa, prasná. Poď, ťahaj. Siedma sérka, už je to zlé. Hecovačky. No. Tak čo, jak to vidíš? Dobre. Dobre to vidím. Daj mi 10 sekúnd. Už len jedna. Trvalo mi 10 sérií, než som si všimol, že mám Peťo zlý úchop na mŕtvom ťahu. Takže som veľmi rýchly a bystrý. Každopádne palec patrí na vrch, bezpalcový úchop používať iba u tlakov na 30 a podobných vecí, alebo u hrazdy. U mŕtvych ťahov to nemá žiaden zmysel. Ja som to cvičil takto, čiže zle. Má sa to cvičiť takto. Jo. Krásne zistenie po 10 sériách do piče. A potom, že prečo ti dopadalo? Po tomto nemilom zistení si Jano trhol osobný rekord v drepe nad hlavou a pokračovali sme v tréningu chrbta. Tak, teraz už sme odpekli spodný chrbát, takže potrebujeme niečo, u čoho si trošku oddychne a precvičíme len ten vrchný. 5 sérií príťahov po 10 opakovaní so 60-sekundovými pauzami a chrbát bol zničený dostatočne. Nasledoval biceps, začali sme 5 sériami zdvihu s jednoručkami na naklonenej lavičke, 10 opakovaní 45-sekundové pauzy a skončili sme to 5 sériami simulovanej skotovej lavičky s tým istým počtom opakovaní a takými istými pauzami. S kompletne rozjebaným spodným chrbtom nás ešte čakal tradičný Q&A, kde Jano ako expert odpovedal na vaše časté dotazy. Jedna otázka, čo padla tak 3-4 krát. Fanúšikovia chcú veľké predlaktia. Čo na veľké predlaktia? Veľké predlaktie ako svalov, veľké predlaktie ako zápestie. Áno, zápestia a predlaktie chcú zväčšiť. Tak predlaktie by sa dalo cvičiť aj izolovanie, akože tých krčenia, zápestia, rolovania a tak dál. Je otázne, nakoľko je to efektívne. Obecne zdvíhanie ťažkých váh časom rozšíri to predlaktie tým, že človek sa zosíli úchop, tak mu tam narastú všetky tie svaly. Úchop obecne, napríklad keď človek ťahá mŕtve ťahy, tak sa mu postupne rozšírujú aspoň trošku to predlaktie tým, že držíte veľké váhy. Jasné. A tie izolované cviky ako dajú sa robiť, ale otázka, nakoľko je to efektívne. Ďalšia otázka, čo padala veľmi často, bola dĺžka tréningov. Aká je ideálna dĺžka tréningu, výhody, nevýhody a tak ďalej? No takže ideálna dĺžka tréningu neexistuje. Veľa ľudí vám povie, že po hodine vám vstupnú katabolické hormóny a tak ďalej, čo je na jednu stranu pravda, na druhú stranu, keď trénujem viacej, tak sa aj viacej budem zlepšovať. Takže vždy si človek musí brať, čo mu to dá a čo mu to berie. A sú tréningy, ktoré trvajú 2 hodiny a fungujú. Čo je ale nevýhoda dlhých tréningov je, že väčšinou po tej hodinke tá intenzita začne klesať, človek už na to nemá a padá tá kvalita toho tréningu. Takže pokiaľ by už tie tréningy mali byť povedzme 2-hodinové, tak lepšie sa to rozdeliť na viacej tréningov. Jasné. Ale taký úplne asi najideálnejší čas, čo väčšina ľudí trénuje. Keď človek začína cvičiť, tak okolo tej hoďky 10, je pokročilejšie, môže tam byť hoďku a pol a potom skôr si to už rozdeliť na viacej dní a je to skôr častejšie. S Janom som sa rozlúčila, išiel som na nákup vajec a tvarohu, počas ktorého som sa zamotal do regálov s pivom, čo vo mne vyvolalo temer plač a depresie.
Ďalší deň ma čakal tréning nôh a ramien. Jano si už tradične pre mňa pripravil totálne peklo. Tak, keďže sme včera odjebali spodný chrbát a hamstringy, tak dneska potrebujeme odizolovať tie kvadricepsy bez neho. Na to sme zvolili drepy na multiprese s posunutými nohami dopredu. Kvadricepsy som začal ničiť 5 sériami tohto cviku po 10 opakovaní a minútovými pauzami. Ideme na druhý cvik, ideme hack and drepy na stroji a logika je úplne rovnaká ako na tom prvom cviku. Na hack and drepoch to isté, 5 sérií, 10 opakovaní, minútové pauzy. Nohy boli ukončené tým najväčším utrpením, 5 sériami predkopávania s tým, že posledných 5 opakovaní sa drží sval vo vrchnej kontrakcii 1 až 2 sekundy. Niektorí si možno pamätáte, akú hrôzu mi tento cvik spôsobil minule, tak teraz to bolo také isté. Toto je najväčšie zlo zo všetkých, najväčšie zlo, radšej by som išiel 100-krát repnúť, tak toto, to je v piči. Kačacou chvodzou som sa dopravil k lavičke, kde začali ramená. 5 sérií tlakov po 6 opakovaní s minútovými pauzami, hneď potom tlaky na multiprese. Tak, druhý cvik ideme tlaky na multiprese. Ten má veľkú nevýhodu v tom, že drží človeku tú dráhu, čím rameno dostáva do neprirodzenej polohy a je trošku preťažované. Na druhou stranu táto nevýhoda je aj výhodou tým, že človek môže ísť oveľa bližšie k zlyhaniu, prípadne až za zlyhanie. 5 sérií po 10 opakovaní, minútové pauzy. Ramená boli ukončené 4 trojsuper sériami, ktoré najskôr vyzerali nevinne, ale odjebali mi ich viac ako predchádzajúce 2 cviky dokopy. Určite odporúčam túto trojkombináciu predpažovania, upažovania a zapažovania, každé z nich na 10 opakovaní. Úplne to horí to, jak ohník na kráľovej holi. Jak môj penis pred pol rokom, keď som si nedával pozor. Tieto erotické reči vo mne vzbudili skrytú sexualitu, ktorú som prejavoval počas 5 sérií skracovačiek na fidlopte, cviku, ktorý ukončil tento tréning. Nakoniec bol čas na vaše otázky. Som tu opäť s Jánom Michalovom, dámy a páni, ktorý zodpovie vaše otázky. Obrovský biceps. Prvá otázka, čo padla, jeden z našich fanúšikov má mierne problémy s ramenom, asi ho trošku bolí, pichá. Čo má robiť? Asi predpokladám, že nemôže cvičiť ťažké váhy a tlakové cviky až tak. Čo odporúčaš? No v prvom rade sa na to pozrieť na komplexnejší problém, pretože to rameno obklopené veľa svalami, tak sa treba pozrieť, či niektorý sval nie je príliš silný ako druhý. Niektorí ľudia napríklad cvičia príliš veľa tlakových cvikov proti ťahovým cvikom, potom majú slabšie zadné ramena, bolia ich z toho tie ramena. Niektorí ľudia majú problém s mobilitou, takže potom toho cviku človek nie je schopný previesť celé to opakovanie dobré. A teraz sa samozrejme pozrieť na techniku tých cvikov. Veľa ľudí benchuje takým spôsobom, že ich z toho proste tie ramena boleť budú. Takže skontrolovať všetky tieto veci okolo a často potom vidieť z toho, prečo ho to rameno bolí a môže ten problém odstrániť. Nemá veľa času popri robote na cvičenie a takto. Občas si zabeha, ale má čas tak maximálne 2-krát do týždňa cvičiť. Je to vhodné na budovanie svalovej hmoty, respektíve chudnutie? Dá sa tým získať svalová hmota, respektíve schudnúť, keď nemá tak veľa času? 2-krát do týždňa je skôr taká udržovačka, takže v tej diete by som tam nevidel problém, lebo tam aj tak ako tie svaly nabrať nechceš a niečo udržíš, nejak budeš vyzerať, ale v tej objemovke moc tomu neverím. S Janom som sa rozlúčil a večer sa mi o ňom sníval. Tréningový trojdeň som ukončil prsiami a tricepsom. Bol víkend, takže som trénoval sám. 3 série benchu po 5 opakovaní nasledované 2 sériami po 12 opakovaní. 5 sérií benchu na negatívnej lavičke po 10 opakovaní, minútové pauzy. 4 série tlakov s jednoručkami na šikmej lavičke, 10 opakovaní, minútové pauzy a to isté s tlakmi na multiprese. Môžete si všimnúť hanebnej váhy 45 kg na multiprese ako dôkaz toho, že prsenka boli zničené. Na triceps najskôr tlaky na úzko, 4 série po 8 opakovaní, 45 sekundové pauzy, potom francúzske tlaky, 4 série po 10 opakovaní, 45 sekundové pauzy a moja obľúbená super séria klasickej kladky a kladky za hlavou, 4 série po 10 plus 10 opakovaní. Strava počas týchto 3 dní opäť poriadne dodržiavaná, ide to hore!